Či nebude to stať 20, ale 30 miliónov? Nechaj, povedz. Áno? Ja vás to ešte raz. poprosím, špecifikujte vašu otázku. Každý softvér, ktorý štatistika používa, má technickú podporu. Ja som už vysvetlil. Z európskych fondov nie je možné hradiť prevádzkové náklady informačného systému. No, sme tuto pri ministerstve vnútra na Pribinovej 2, hej? Toto je budova ministerstva vnútra. A teraz sa pozrime, čo tu je. V uličke úplne zastrčenej, kde nikto nemôže chodiť, lebo je tu zatvorená prevádzka, hej? Tuto sa pozrite, tu je uzávera, hej? Tak v tejto uličke, kde je uzatvorená prevádzka, si pozrite na tieto veci. Všimnajte si hlavne roky zadávania zákaziek. Všetko sú tu zákazky. Integrované obslužné centrum 6/2012. Tvoríme vedomostnú spoločnosť, národný projekt, register právnických osôb podnikateľov 1/2014, dátum začatia. Dátum začatia realizácie, informačný systém identifikátora fyzických osôb 12/2012, elektronický archív 7/2013. Hej, to všetko sú peniaze z Európskej únie. Ďalší, elektronické služby informačných systémov ministerstva vnútra na úseku policajného zboru 7/2013. Všetko obrovské milióny. A tuto v zastrčenej uličke, aby si to najradšej ani nikto nevšimol. Elektronické služby na úseku verejného poriadku, bezpečnosti osob a majetku 11/2007. Elektronické služby národnej evidencie vozidel časť 2 6/2014. Všetko potom, ako Kaliňák sa ujal ministerstva vnútra a zobral všetko pod seba, všetky tieto cestné, predražené multimiliónové projekty sa nachádzajú tu na tejto stene na Pribinovej 2 z boku. Zamysleli si sa už niekedy, prečo za informačné systémy štát vyhadzuje miliardy? Prečo sa tie systémy nakupujú tak, aby fungovali len pár rokov? Prečo štát automaticky prístupuje na podmienky, ktoré si určuje dodávateľ, ktorý nás neraz drží a zaväzuje rôznymi autorskými právami a licenciami?
Konali by ste rovnako, ak by ste také systémy kupovali vy? Prečo v cene informačného systému nie je obsiahnutý aj jeho servis? Nechali by ste sa vy vydierať svojim dodávateľom, ktorému platíte a nemalo peňazí? A prečo sa to robí inak, ako káže zdravý rozum? Ako káže základná logika? No pretože sa tu kradne. Pretože sa tu korumpuje. A takto sa ukradli už miliardy. A mne logicky vychádza jediná vec. Keď sme nikdy nenakúpili žiadny informačný systém a fungovali sme ako v 90. rokoch, keď ešte začínal internet a nemali sme toľko informačných systémov, ako je dnes. Možno, že by sme nefungovali až tak, ako je to dnes, ale boli by sme to druhé Švajčiarsko možno. Pretože toľko miliard, čo sa vyhodilo za tieto pochybné a nadhodnotené softvery, by zostalo tu v štáte, u nás. A tak zbohatlilo iba pár osôb, pár nemeckých firiem a pár zvláštnych slovenských podnikateľov, ktorí si postavili vily, sídla, žijú kazalým životom na jachtách, ale Slovákom nezostalo nič. Takže keby sme mali nič, žiadny informačný systém, tak peniaze sú naše. Ale ako je možné fakturovať v miliónoch? Ako je možné vytiahnuť z daní občanov vysoké sumy? Nedalo sa to napríklad robiť na bežnom tovare. Tak prišlo pár múdrych hlav a povedalo si, keď budeme niečo obstarávať, my to nebudeme nakupovať, to čo už existuje, ale my to budeme vyvíjať. My vynaložíme milióny eur na vývoj, miesto toho, aby sme to za pár korún, pár euro, v zlomkových cenách toho, čo stojí vývoj, nakúpili. Toto sa tu deje dnes. Toto sa deje pred našimi zrakmi. Zoberme si len základný systém finančnej správy. Tá finančná správa daňových úradov funguje v každej jednej krajine. Keď sme dostavení v Európskej únii, vo Francúzsku, Španielsku, Nemecku, vo všetkých krajinách je absolútne podobný informačný systém. To znamená, stačilo, aby sme išli do nejakej krajiny, obkúkali ho, pozreli sa, ako funguje, prípadne sa dohodli s tým dodávateľom, ktorý to tam robí, a zaplatili by sme len hodnotu toho software, ktorý už existuje, dali by sme spraviť preklady a implementovali ho tu na lokálne podmienky Slovenskej republiky. Ale nie. Namiesto toho, aby sme spravili toto, sme išli a hľadali sme znova firmu, ktorá to bude vyvíjať. A daňový systém je špeciálny, pretože ten sa tu už vyvíja niekoľkonásobne x-krát po sebe. A vždy trpí len občan. Vždy trpí len podnikateľ. A tí, čo na tom inkasujú, sa len z nás smejú. Ja by som porovnal tento systém, aby sme zostali v reálnej podobe, napríklad k rentgenu, k nemocnici. Chceme kúpiť rentgen, alebo obstarať rentgen. Tak namiesto toho, aby sme išli tam, kde ten rentgen už existuje, je odskúšaný, je špičkový, je vyvinutý, bolo už z neho vyrobené niekoľko desiatok kusov a kúpili ho napríklad do Nemecka, do Švajčiarska, do Ameriky, do Japonska, kde ten rentgen vyrábajú, tak my si povieme, nekúpime ho, ale budeme ho vyvíjať. Čiže postavíme vývojové stredisko, najmeme inžinierov, vedcov a začnú ho vyvíjať a za ten čas nám tu budú pacienti zomierať, kým už sme mohli mať ten lacnejší rentgen, ktorý existuje. A namiesto toho, aby sme vynaložili zlomkovú cenu za kúpu rentgenu, ho za milióny budeme vyvíjať. Budeme ho vyvíjať 5-10 rokov. A aj tak v čase, keď už bude ten rentgen vyvinutý, že ho vyvinieme, už bude existovať iný rentgen niekoľkonásobne lepší ako ten, ktorý my len vyvinieme, pretože nemôžeme dobehnúť čas, ktorý sme zameškali doteraz. Čiže namiesto reálnej ceny niečoho, čo už existuje, vynaložíme miliónové sumy na vyvinutie toho, čo už raz bolo vyvinuté. Absolútne zbytočne. A tam, čo sa stane?
tisícky pacientov zatiaľ nám zomrelo, ale traja, ktorí obhospodarovali tie peniaze na ten výboj, tí v pohode prežili, z tých sa stali dokonca milionári. A to isté sa deje v informačných systémoch. Presne táto analogia platí pre softvéry, ktoré sú v súčasnej dobe dodávané štátu. Nadhodnotené, predražené, zbytočné. Tragédia je, že sa to deje denne. Deje sa to pred našimi očami, deje sa to dnes, deje sa to posledných 10-15 rokov. Veď typickým príkladom, znova sa vrátim, je ten systém finančnej správy. Zamyslel sa niekto z vás už niekedy nad tým, prečo finančnú správu, základ všetkých daní, všetkých príjmov štátu, riadia softvéroví inžinieri, riaditeľia nadnárodných softvérových firiem a nie odborníci na dane? Kam to všetko smeruje? Kde to všetko skončí? František Imrece, prezident finančnej správy, vyštudoval Ekonomickú univerzitu v Bratislave, pracoval vo firmách APP Slovensko, Oracle, bol výkonný riaditeľ v T-Mobile, viedol slovenskú pobočku SAP. Zlákal ho však verejný sektor a od mája 2012 riadi finančnú správu. Jeden z prvých, čo to začal realizovať, bol pán Mikulčík. Je známe, že Mikulčík bol biely kôň pána Mikloša, ministra financií z SDKU, a ktorého úlohou tiež bolo len zaviazať daňových poplatníkov na užívanie softvéru a platenie multimilionových licencií jeho firme. Nestalo sa tak a tak v roku 2012, keď boli tie predčasné voľby, sa prišiel iný zase niekto. A to je ten František Imrece. A povedal, že prišiel preto riadiť verejnú inštitúciu, lebo už má do súkromného sektora a chce prijať takúto osobnú výzvu, chce byť ako prínosom pre slovenských občanov, čo mu teda kvitujeme. A nebolo by na tom nič zvláštne. Keby Imrece nebol šéfom roky generálnym riaditeľom spoločnosti SAP, ktorý sa za jeho pôsobenia na finančnej správe implementuje do všetkých štátnych inštitúcií, organizácií a hlavne finančnej správy. SAP je ako mor. SAP je teraz všade. A jej generálny riaditeľ tejto firmy, František Imrece, sa v roku 2012 stal šéfom finančnej správy, prezidentom finančnej správy. Existuje niekoľko zmluv ešte na internete, kde nájdete Imreceho ešte ako riaditeľa SAPu, ako priamo podpisoval zmluvy s ministerstvom financií. Ale aby sa vyhli tomu poslednému, tomu, že finančná správa bude tá, čo bude využívať systém SAP za jeho pôsobenia, tak to robili rafinovaným spôsobom. Imrece dodal software IBM a dnes je IBM, čo dodáva SAP pre finančnú správu. Čiže nie priamo SAP, žiadny klientelizmus, žiadna korupcia. To IBM dodáva systém. IBM je dodávateľ, ale celé jadro toho je systém SAP, pán František Imrece. Systém SAP, ktorý ste od roku 2006 na Slovensku reprezentovali a mali ste obrovské príjmy každý mesiac za predaj software. A tak ako povedal váš prezident, hlavnou úlohou vašou je dosahovať čo najvyššie tržby, najvyššie príjmy tuto na Slovensku. A tak sa stalo. Niekedy ste ho, ten software dodávali a teraz šefujete najsilnejšej inštitúcii štátu, ktorá tento systém užíva. Pán Imrece. Vážené dámy, vážení páni, integrovaný systém finančnej správy je plne funkčný. 4,5 tisíc pracovníkov finančnej správy svojím enormným úsilím zaviedlo do prevádzky bez pochyby najväčší informačný systém za posledné roky na Slovensku. Integrovaný systém finančnej správy je funkčný, pretože inak by v ňom nebolo možné korektne spracovať 1,5 milióna daňových priznaní a korektne evidovať daňové príjmy. Integrovaný systém finančnej správy sa podarilo úspešne nasadiť
a opätovne za to patrí moje veľké poďakovanie všetkým zamestnancom finančnej správy. Ďakujem veľmi pekne. A ja sa logicky pýtam, pán Imrece, v prípade, že ten váš systém SAP zlyhá, dokážete priznať chybu? Dokážete priznať, že systém, o ktorý sám ste sa zaslúžili o to, že ho štát od vás za stovky miliónov nakúpil, za stovky miliónov eur, že zlyhal? Nie. Typickým príkladom je teraz to, čo sa deje vo finančnej správe. Ako došlo k chybe k prenose dát medzi vami a sociálnou poisťovňou a úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Nezlyhal váš systém, ako ste vypovedali. Zlyhal ľudský faktor. Zlyhal nejaký úradník, ktoré ste ho ani nedokázali pomenovať, alebo nechceli. Koľko máte zaplatiť zdravotnej či sociálnej poisťovni? Ak ste živnostník, suma vám mala prísť listom. Posledná várka listov však obsahuje chyby. Na chybné údaje upozornila sociálna poisťovňa a zdravotná poisťovňa Dôvera ešte minulú stredu. Finančná správa problém vysvetlila až dnes. Šéf finančnej správy František Imrece tvrdí, že šlo o ľudské zlyhanie. Konkrétny zamestnanec finančnej správy vybral predposledne platnú aktualizáciu a spustil na nej reporty, ktoré spôsobili to, že v nejakej malej časti tej databázy sa zmenili 3 stĺpce. Ten istý František Imrece ešte v piatok novinárom tvrdil, že je všetko v poriadku. Integrovaný systém finančnej správy je plne funkčný. Otázky mu kládli zbytočne. Pán Imrece, v čom bol problém? Prečo ste posielali nesprávne informácie? Svoj prístup zmenil až dnes po návšteve poslancov z KDH. My sme sa pýtali, kto poniesie zodpovednosť za to, že zdravotným poisťovňam a sociálnej poisťovni vzniknú zvýšené náklady. Reagovali sme z môjho pohľadu veľmi promptne. My si myslíme, že informačný systém daňovej správy má byť nastavený tak, že má mať kontrolné mechanizmy, aby sa toto nemohlo stať. Jedno ľudské zlyhanie nemôže spôsobiť to, že v neistote je 900 000 občanov na Slovensku. Sa jedná naozaj o veľmi malý počet subjektov, ktorých sa tento problém mohol týkať. O koľko ľudí ide, ale František Imrece povedať nevie, vraj ich ešte musia spočítať. Barbora Demešová, televízia Markíza. Zladenie takto rozsiahlých výstupných zostáv s informačnými systémami okolitých inštitúcií, keď sa to deje prvýkrát, hovorím o sociálnej poisťovni a úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, nemôže prebehnúť na prvýkrát bez problémov. Neviem ja o žiadnom informačnom systéme, ktorý sa integruje na informačné systémy iných inštitúcií a integrácia prebehne na prvýkrát bez problémov. Ak o niečom takom viete, dajte mi prosím vedieť. Tvrdíte, že žiadny systém nedokáže po zmene fungovať na prvýkrát bez problémov, bezchybne. Tak prečo takú tézu neaplikujete na stovky tisíc daňových poplatníkov, čo sú na Slovensku? Že keď sa pomýlia v daňovom priznaní po zmene zákona, ktorý je tu na bežnom poriadku, že keď sa oni dopustia chyby, nebudú niesť za nich zodpovednosť. Vy tvrdíte, že neexistuje odborník, že neexistuje nikto, kto by na prvý raz dokázal preniesť dáta finančnej správy alebo z jedného systému do druhého bez problémov. A že aby sme nám ich priniesli takého človeka ukázať. Tak pán Imrece, tu má vidíte. Ja som to. A som jeden z tisícov. Pretože je tu na Slovensku kvantum študentov a mladých ľudí, ktorí dokážu toto urobiť. Lenže vy ste tak slepí, alebo tak ste zdegenerovaní tou korupciou, že už to ani nedokážete vidieť, alebo nechcete vidieť. Tak pozrime sa, ako pán František Imrece obhajuje zlyhanie systému SAP. Systému, ktorý on na Slovensku reprezentoval a ktorý počas jeho pôsobenia na finančnej správe ako prezident implementoval. Nie je chybný SAP. Chybný je nejaký človek, nejaký úradník. Unavený úradník. Problém nastal naozaj na úrovni ľudskej chyby. Skúsim vysvetliť, ako sa tá ľudská chyba stala. A každý systém prebieha aktualizáciami, ktoré súvisia napríklad s optimálnou prevádzkou toho systému na jej infraštruktúre. A
Tie aktualizácie sa samozrejme ukladajú do knižnice aktualizácií a konkrétny zamestnanec finančnej správy vybral predposledne platnú aktualizáciu a spustil na nej reporty, ktoré spôsobili to, že v nejakej malej časti tej databázy sa zmenili 3 stĺpce, ktoré pri zdravotných poisťovniach vygenerovali chybu. Konkrétni zamestnanci, ktorých sa týka táto chyba, majú naozaj denne veľký počet nadčasov za to obdobie, ktoré sme realizovali zavedenie informačného systému. A ja za tými ľuďmi stojím. Keď už sme pri tom, aby som ukončil tú tézu tých šéfovaní finančnej správy, nedávno v Amerike sa ukázalo, že šéf finančnej správy tiež musel odstúpiť, lebo robil nátlak na rôznych nepohodlných ľudí, na rôzne subjekty, tak na Slovensku tomu nie je inak. Tiež sme získali informácie, že isté inštitúcie a firmy boli nútené si kúpiť SAP. A to v tom zmysle, že kúp si SAP, nebudeš mať kontrolu. Kúp si SAP a budeš podnikať. Nebudeš mať SAP, budeš mať kontrolu. Nebudeš mať SAP, bude pokuta. Aj preto sú šéfovia finančnej správy, softwaroví inžinieri, ktorí nehája záujmy občanov na Slovensku, nevystupujú vo verejnom záujme, ale obhajujú len súkromné záujmy pár nadnárodných firiem a svoje osobné záujmy. Takže, pani Imrece, zamyslite sa a keď ste chlap, odstúpte. Dokázalo sa neprvý raz, že došlo k závažnému pochybeniu o finančnej správe. Choďte preč. Dokedy tu budeme tolerovať vaše chyby? Dokedy za vaše chyby a chyby tých, čo vás roky platili, budú platiť všetky občania? Pani Imrece, príjmite zodpovednosť. Ale vy to nedokážete, pán Imrece. Tak ako to nedokážu aj na štatistickom úrade, ďalšom obrovskom obstarávateľovi software tuto na Slovensku. Každý sa vyhovára len na legislatívne prostredie, že vyšle nejaká vyhláška, nejaké nariadenie Európskej únie, musíte kúpiť software, musíte kúpiť podporu, na to vám dáme peniaze, toľko musíte minúť. Ale prečo by sme to robili? Prečo na silu platiť milióny eur, keď dnes viem, že to stojí 100 000 alebo 10 000 eur? Prečo na silu vyhadzovať tie peniaze? A pracujeme v nejakom legislatívnom prostredí a my striktne dodržiavame legislatívne prostredie. To znamená, ja som už vysvetlil, z európskych fondov nie je možné hradiť následnú podporu prevádzkov, by som povedal, ľudovo prevádzkové náklady informačného systému. Vy, keď máte toľko systémov, že viete veľmi dobre, že každý systém má následne prevádzkové náklady. Nezačína a nekončí systém vytvorením, naprogramovaním. Musíte mi skáčať do reči? Musíte? Som ticho. Ďakujem. Ale vy musíte pochopiť jedno. My sa hýbeme v istom legislatívnom prostredí. Vy si myslíte, že tá zmluva vznikla ako v mojej hlave, alebo v hlave pána Tota a že sme sa tak rozhodli, že urobíme teraz nejakú technickú zmluvu. Prečítajte si, prosím vás, smernice Ministerstva financií na túto tému, alebo prečítajte si zákony, ktoré upravujú legislatívne prostredie pre prijatie alebo pre fungovanie takýchto systémov. To je všetko, čo vám môžem odporučiť. Ak mi dokáže niekto, že som pochybila, nemám problém, nie je zodpovednosť. Zatiaľ mi to nikto nedokázal a to, že si to vymyslíte, to je vaše sveté právo, môžete si to myslieť. Pán redaktor, každý software, ktorý štatistika používa, má technickú podporu. Musí mať technickú podporu. Každý software, tých 49 softverov, o ktorých som hovorila, že sme používali, každý z nich musel mať technickú podporu. A s každým dodávateľom tej softverovej časti sme museli uzavrieť zmluvu. Nič nie je o musení. Stačí len používať základnú logiku a zdravý rozum. A keby tá šéfka štatistického úradu prišla a povedala, je zbytočné vyhadzovať 20 miliónov na software a 10 na jeho podporu, existuje lacnejšie a lepšie riešenie. A to by bola úradička, keby prišla s takýmto nápadom. Ale nie. Treba minúť 20 miliónov, minie sa 20 miliónov. Ale ja si nedokážem predstaviť,
jak niekto dopredu vie hodnotu software, ktorý treba obstarať. Na to sa pýtal aj na úrade pre verejné obstarávanie, ako obstarávajú, akým spôsobom vedia vypočítať dopredu, že potrebujú software za 20 miliónov, ak rovnaký software možno stojí iba 1 milión. Na túto otázku mi nikto nevedel dať odpoveď. Vraj existujú nejaké prepočty, nejaké tabuľky, ale aj keď sme mali ten spor s Počiatkom, ktorý sme vyhrali a zachránili sme Slovensku 29 miliónov eur, nikto nevedel povedať, ak vypočítali, treba minúť 29 miliónov eur. A aj preto sme boli úspešní a Slovensku sme tedy zachránili tie peniaze. A nie je to len o obstarávaní software, o jeho vývoji. Ale ďalší tučný budžet je tzv. Servisná alebo technická podpora. To znamená, vy si niečo kúpite a následne tá firma, ktorá vám to dodá, sa roky o to stará. Hej? A inkasuje milióny za to, že na to dohľada, ako to funguje, prečo to je, kde sú dáta uložené a takéto veci. Osobne si myslím, že technická podpora k software za desiatky miliónov eur je iba priestor na korupciu nebývalého razenia, na korupciu, aká to ešte nikdy nebola. Zoberieme si len príklad. Chcete kúpiť Octaviu, jak oni dneska, zoberieme si len príklad, ako oni obstarávajú tie systémy. Aby ste pochopili na reálnom životnom príklade. Chcete si kúpiť auto. Tak vyberete si nejakú Octaviu, ktorá stojí 20 000 eur. Idete ku predajcovi, že ten vám povie, že není výhodné to kupovať za tých 20 000. Výhodnejšie je, keď zaplatíte 100 000, čiže 5 krát viac. Presvedčí vás nejakým spôsobom, neplatíte 20, zaplatíte 100. Podpíšete mu tú zmluvu, kúpite si tú Octaviu za 100 000 a v čase, keď už ju máte, odrazu zistíte, že vás zaviazal na nejaký servis tej Octavie v jeho servise. To znamená, že tú Octaviu vždy musíte priniesť, dáte mu do servisu, on nás kontrolujete sviečky, pneumatiky, všetko. A za ten servis zaplatíte 5 000 eur ročne. Čo je možno znova 5-krát drahšie, ako keby ste chodili na svoj osobný servis niekde do iného servisu, lebo aj niekto iný vám tú Octaviu vie opraviť. Aj tak súhlasili ste aj s tým, lebo už sa z toho nedá odstúpiť. A užívate auto a roky plynú. A prejde 5 rokov a odrazu príde ten predajca a vy zistíte, vám niekto príde zobrať auto a vy sa pozriete do zmluvy a zistíte, však to auto nebolo ani moje. Ja som 5 rokov užíval, platil servis a po 5 rokoch to auto nie je moje. A tak znova ide za tým predajcom sa posťažovať, ako to, že odrazu auto nemáte, a on povie, že zaplatíte ďalších 100 000 a budete ho mať. Tak príde štátny úradník a povie, dobre, tu máte 100 000 a používam ďalej to auto. Podpíšete znovu zmluvu a znova budete platiť každý rok ďalších 5 000. Urobili by ste to vy v osobnom živote? Že kúpite 5-krát drahšie auto, 5-krát drahší servis a každých 5 rokov budete to obnovovať? Alebo sa rozhodnete slobodne, logicky a rozumovo zdôvodniteľne, čo chcete robiť? Takto sa hospodári, pani úradníci? Je ľahko je míňať z cudzieho, ale skúste sa niekedy zamyslieť, ako by to bylo míňať z vlastného. Či by ste rovnakým spôsobom k tomu pristupovali, keby ste sa jednalo o vaše peniaze, ako keď narábate s verejnými zdrojmi. A o toto bude horšie pre vás, potom, keď budeme jedného po druhom odhaľovať, koľko kde sa ukradne. Pretože ste nemíňali zo svojich, ale ste míňali z peňazí na všetkých. 50% z pôvodného projektu je nejaká technická podpora. Takže hovoríte o tom, čo ste získali tým, že nemusíte objednávať ďalšie služby, na druhej strane idete platiť 10 miliónov za ďalšie služby. Ja by som chcela povedať len toľko, že to je podpora za 5 rokov. 5 rokov fungovania elektronických služieb, štatistického systému. Čiže nedá sa to sumovať do jedného obdobia.
že projekt stojí 30 miliónov. Áno, projekt by stál 30 miliónov vtedy, keby sme to zaplatili všetko naraz. 30 miliónov, to nevieme, či bude stať 10 miliónov tá podpora. Tá podpora sa vypláca podľa reálne vykonaných úkonov. Ak to je predpokladaná hodnota. Je to nejaký kvalifikovaný odhad? Je to kvalifikovaný odhad, presne tak, že za tých 5 rokov budú nejaké také práce urobené, ktoré môžu stáť tých 10 miliónov korún. Pokiaľ tieto práce ale nebudú vykonané, tak tá podpora bude podstatne nižšia. Ten objem toho navýšenia o túto podporu je štandardný? Je nižší, ako je štandard. Čo je ale podstatné, ak už ide teda o ten vývoj, že nebudeme nakupovať, ale vyvíjať. Že keď máme niečo vyvíjať, prečo to dávame vyvíjať nejakej firme? Veď sú tu študenti, rôzne nadané deti, rôzne inštitúcie, ktoré by sme do toho mohli zapojiť. Nás ľudí, nás slovenských občanov. Lebo logicky mi vychádza. Ak zaplatíme celý vývoj nejakej firme, a ešte sme viazaní iba nejakou dobou, počas ktorej môžeme využívať to, čo ona vyrobí, tak to zostane iba tej firme. A ona, ten systém, ktorý my si objednáme, implementuje túto do štátu, ale zároveň ani netušíme, kde, koľkokrát ho ešte môže predať niekde inde. A ešte zarobiť raz, 2, 3, 10 krát na tom istom, čo vyvinula. Takže ja som za to, keď sa týka vývoju, aby to robili naši ľudia, naši študenti, aby sa zriadil napríklad nejaký úrad alebo inštitúcia, ktorá ich bude združovať. A tie desiatky miliónov eur, čo platíme zahraničným firmám a pár pochybným podnikateľom tu na Slovensku, budú zostávať v tejto inštitúcii a z toho sa bude hradiť celé školstvo, študenti, nejaká odborná rada, čo to bude dohliadať, ale získame s tým ešte o mnoho viac. Získame tým plnú štátnu kontrolu nad všetkým. Neobmedzený servis. Nebudeme nikomu zaviazaní nejakými licenciami a autorskými právami. Bude to všetko v našej réžii. A budeme absolútne sebestační. Budeme to vedieť obsluhovať centrálne. A hlavne nebudeme rukojemníkmi v rukách nadnárodných softverových korporácií. To je to, čo sa tu vyrieši. Už len keď si pozrieme na základný plat jedného takého pracovníka zo SAPu. Tu je tabuľka. 1000 eur denne, taký odborník, 1200 eur, taký odborník. To znamená, za jeden deň zarobí človek v SAPe 1000 eur. Je toto normálne? Viete si predstaviť, že by 1000 eur dostal už iba mesačne, nie denne, nejaký študent? Ako by mu to pomohlo? Že by zároveň získal prax, mal by kde bývať, mohol by sa venovať aj štúdiu, aj práci. A ešte by tu potom niečo zostalo. Takže toto je systém, ktorý je pre ľudí a nie pre vládu korporácií, ktoré tu dnes všetko lobujú a uzurpujú. A z našich daní všetci žijú. Toto by bol systém, ktorý by tu dokázal reálne fungovať. Podpora študentom, univerzitám a hlavne slovenskému občanovi. Nad tým sa treba zamyslieť. Veď keby sme len všetky tie stovky milión eur, čo odišli, a tie miliardy, nechali v rozpočte a za minimálnych nákladov tie softvery tvorili naši študenti, tak sme druhé Švajčiarsko. Ešte my by sme zarábali na tom, a ľudia by sa tu z celého sveta chodili pozerať, čo sme dokázali vyvinúť a ako štát si dokázal ochrániť svoje záujmy. Ešte my by sme zarábali na tom, že tieto systémy by sme implementovali v iných krajinách. A neopačne, že chodia si tu z nás robiť srandu, chodia si tu užívať všelijaké pochybné skupiny, uplácajú politikov, uplácajú úradníkov a dosadzujú ich na rôzne strategické štátne miesta, kde v tichosti kradnú a korumpujú. Toto treba zastaviť.
a vymiať ich stadiaľ tak, že už sa sem nikdy nevrátia. Keď vôbec budú mať šancu stadiaľ utiec. Nikto s tým nič nerobí a všetky naše peniaze, čo tu ťažko zarábame, platíme z nich dane ako tak, všetko niekde uniká. A tam choďte robiť kontrolu, pán František Imrece, kto tie informačné systémy dodáva. Lebo ja vám poviem recept, ako to funguje a vy viete dobre, ako to funguje. Že kto vyfakturuje tých 10, 20, 50 miliónov za software, má potom rôznych subdodávateľov. A to sú rôzni chlapci, ktorí tu vidíme na limuzínach chodiť po meste, po Slovensku, hore dole, na drahých autách, v krásnych domoch. A tí potom chodia a vyberajú cash peniaze v banke, tu v Rakúsku, hore dole. A chodia a vyberajú a potom ich naspäť nosia sem, lebo musia nejakým spôsobom tie peniaze vybrať, čo dostali tie provízie a niekomu doniesť, aby si ich niekde odložil. Alebo ich potom nosia do bank, do Švajčiarska, do Luxemburgu, Lichtensteinska a podobných krajín. Tam choďte robiť daňové kontroly. Toto fakturuje, aké dane z toho odvádza, ako tam optimalizuje. Pán Imrece, ale to nerobíte, lebo mnoho z nich pre vás pracuje, čo? A našťastie sú tu ľudia. Je tu pár odvážnych občanov, ktorí to raz napravia. Ja verím, že to napravia, ja verím, že prežijú a že raz príde doba, keď preverieme všetky informačné systémy a zistíme, kde všetky tie miliardy a milióny skončili. A ešte pustíme si posledný úryvok, keď som bol na štatistickom úrade. A tam som sa opýtal, prijali by takýto systém, že by to robili študenti, aby nešlo 30 miliónov, že to je miliarda korún, niekde preč z našich daní? Tak pozrime sa. Keď tu pán hovorí, keď môžeme ešte vstúpiť do toho, o tej systémovej zmene, že či by tá systémová zmena, či by ste sa boli schopní zamyslieť, že by takéto informačné systémy tvorili univerzity slovenské a z tých peniazí, čo platíme zahraničným a slovenským spoločnostiam, bolo práve financované školstvo, že by sa urobil nejaký expertný tím na tých univerzitách, lebo tí študenti, čo sú na tých univerzitách, robia tie isté softvery po nociach pre tie firmy, ktoré vám to dodávajú, hej. Či ste sa niekedy zamysleli, alebo či by ste sa boli schopní zamyslieť, že by takéto informačné systémy tvorili slovenské univerzity pre štát, že či by ste uvažovali o tom, alebo či ste boli o tom ochotní diskutovať, že by prišla univerzita, aby zriadila nejaký expertný tím a tá by to pre vás urobila, hej. A tam z tých multimiliónov eur, čo tu každý rok sa vydáva na takéto informačné systémy, že by sa dotovali ako študenti a univerzity. Pán kolega, ja vítam taký návrh, len som nekompetentná ho posúdiť, ani prijať. Rozumiete, tu o eurofondoch nerozhoduje štatistický úrad. O eurofondoch rozhoduje úplne iný orgán a myslím si, že to je podnet pre vládu alebo pre riadiaci orgán, ale určite to nie je podnet pre štatistický úrad. My študentov zamestnávame na dohody, keď potrebujeme, ale rozhodne nemôžem vyriešiť taký problém, že by eurofondy sa riešili na univerzitách. To sa musí riešiť na inej úrovni. V mnohých prípadoch tie informačné systémy nemajú zlomkovú hodnotu reálnej sumy tých informačných systémov. Ako vieme, o čom rozprávame, viete. A oni dostávajú almužny, tí programátori, hej. A väčšina tých prostriedkov niekde uniká, hej. My hľadáme, kde stále unikajú, hej. A tam by sa mala zasieliť aj kontrola, ale hovorím, keď už toľko miliónov vydávame, že či skutočne nie je nejaká to v systéme pre tých študentov, viete, lebo oni to robia, vy ste riadili expertný tým a máte podporu doživotnú, hej, tá univerzita neskončí, viete. Máme nového ministra školstva, dobre, môžem sa obrátiť. No. Takže vôľa existuje. Ako tá pani by to prijala. Takže to zdieľa môj názor. Kľudne sa vyjadrí a treba tu vyvolať tlak na tých politikov, aby sa niečo aj pohlo k lepšiemu. Pretože opakujem, my občania nechceme byť rukojemníkmi v nejakých rukách nejakej softwarového gigantu. My chceme mať slobodu. My chceme mať základný štát, ktorý funguje pre občana. Nechceme štát, kde platíme len dane preto, aby niekto druhý z nich bohatol. Toto my chceme. A o to budeme bojovať. Že keď vyvíjať to vo vlastnej réžii, vo vlastných nákladoch a slovenskými ľuďmi, pod zaštitou nejakej univerzity alebo nejakého štátneho úradu tak, aby nevznikal žiadny priestor na korupciu. Radšej odmeniť nejakého talentovaného človeka, ako dať zarobiť
nejakému pochybnému zbohatlíkovi, ktorý sa do softvéru ani nerozumie. Takto musí fungovať pani Mrece. Takto musí fungovať pani Benkovičová. Takto musí fungovať pán Kaliňák a Fico. Hej. Toto je systém pre občanov, ale nie pre oligarchov. Podnet na vyšetrovanie a prešetrovanie kohokoľvek môže podať ktorýkoľvek občan. A teraz podal Českej republiky. Hej? Občan Českej republiky, bývajúci v malej dedine, prostredníctvom slovenského advokáta, ktorý sa venuje rozvodom, podal na nás ako oznámenie, že sme toto alebo ono neurobili. Ešte na záver raz, keď niekto nepochopil, o čom rozprávam. Zoberte si taký príklad. Máte nejakú malú kaviarničku s predajničkou nejakých potravín a tak ďalej. Otvoríte si napríklad Humennom, začínate máte jedného, dvoch pracovníkov, darí sa vám a odrazu zistíte, tak otvorím aj v Michalovciach, otvorím vo Vranove, neskôr v Košiciach, Prešove a postupne sa rozleziete do všetkých okresov Slovenska, ktorých je 78, myslím. A počasie si poviete, bolo by dobré, aby som si to nejak zosieťoval, aby som mal prehľad, že kde sa koľko predá, kde sa čo spraví, kde sa čo objedná, aby to nejak fungovalo. Spravili by ste to, že príde niekto a vám povie, dá sa to urobiť, páne, ale treba 20 miliónov eur na to. A plus, každý rok 3 milióny na servis, povedzme, hej. A po 5 rokoch znova 20 miliónov, aby ste to fungovali ďalej. Si myslíte, že taký podnikateľ, ktorý má tých 78 prevádzok a všade má po 3, 5, 6 zamestnancoch, že zarába toľko, že by zaplatil takýto systém, že by mu to fungovalo? Neexistuje jediný na svete človek, čo pracoval, čo má základný rozhľad, čo niečo riadil, že by toľko miliónov eur za niečo tak scestné, ako je dnes bežný informačný systém, zaplatil. Typickým príkladom je napríklad pán Jančura, RegioJet, Starent Agency. On keby mal platiť milióny eur za software tak, ako to platí Počiatek na ministerstve dopravy, alebo ako platia železnice, tak zajtra by skrachoval. On dokonca aj budoval vlastné informačné oddelenie, vlastných informatikov, vlastných ľudí, ktorí majú plat a za ten plat vyvíjajú tie jeho systémy na rezerváciu, na prepravu, na evidenciu cestujúcich. A preto on je nielen kvalitnejší, ale aj hospodárnejší a efektívnejší. Preto jeho lístky stoja menej, ako stoja lístky štátneho dopravcu. Pretože v cene lístkov nie sú vyhodené miliardy na software. Zbytočne. On sa nenechá oklamať, že nakúpi software za milióny, ktorý nemá túto reálnu hodnotu. Štát áno, lebo tam sa hospodári s cudzím a nezodpovedne. A my hľadáme ľudí, alebo občania žiadajú ľudí, aby inštitúcie riadili tí, čo vedia hospodáriť zodpovedne aj s cudzými prostriedkami. Aby s cudzými prostriedkami narábali tak, ako keby to boli ich vlastné. A na to treba rozum a zdravú logiku. A prejsť všetkými tými zlodejmi, ktorí tu sú už 20 rokov. Aby sa do štátnej správy dostávali ľudia, odborníci, a nie iba príslušníci strán, ľudia, ktorí plnia len úlohy oligarchom, ale nezastupujú záujmy občanov. Takých tu nechceme.